Pálko, je tu krásne. Poď so mňou. Máme po tvorčiku. Tu sa ti nič nemôže stať. Počúvaj, tu není blato, tu sa nešmikneš. Vieš, kde sa tu dá šmiknúť? Vieš, si mokrý síce, ale nešmikneš sa. Fú, ale nám fúka, šlaka ťa tam zobral pes. V vode. A tu končí. A pozri, aká zákrutka. Super. Tu sú naše stopy. Ten cyklistoš. Tu sú naše stopy, čo sme išli na inú vec. Nie? No. Odrazy svetiel. Ja som do terária. No. To je zase do záchoda. Poď. Čo sa tu môže stať? Choď. Veď čo sa ti môže stať? Ty všetko. Poď so mňou. Ja už som vzadu. A poď pekne ty, ale že člup. Dobre. Poď po vršku. Už nie je blátka. Čo je? Patálie. Malá trávička. Vieš, malá trávička. Oni sa tak končí týmto. Je to do terária. Vážne je to pekne. Je? Páči sa mi to. Asi sa sem niekedy vrátim v budúcnosti. A v budúcnosti.